V roku 1455 sa vďaka Gutenbergovi začala hromadná knižtlač, ale najstaršie známe kroniky spísali Sumeri už pred 5500 rokmi. V tej dobe sa tiež pravdepodobne tradoval aj epos o Gilgamešovom hľadaní nesmrteľnosti. Ľudské dejiny ale siahajú do omnoho starších dní. Písomnému zaznamenávaniu predchádzalo vyjadrovanie pomocou malieb a svoch. Pred viac ako 35 tisíc rokmi vstúpili do jaskyne Altamíra ľudia a začali vytvárať jedinečnú sériu malieb. Tušili, že v ich diele budú potomkovia pokračovať ďalšie tisíce a tisíce rokov? Vedeli, že sa pamiatka na ne zachová tak dlhú dobu? Aká bola ich motivácia? Bola to prostá túžba po umeleckom vyjadrení sa? Dnešná neuroveda vie veľa o tom, ako funguje náš mozog. Evolučná biológia, skúmanie DNA, archeológia či antropológia úspešne spolupracujú pri hľadaní odpovede na mnohé stránky nášho konania a motivácie k činom. Umenie ale stále zostáva jedinečnou a hmlistou stránkou nášho človečenstva, o ktorej nevieme významne viac, ako vedeli naši predkovia v stredoveku. V chaose po páde mocnej rímskej ríše hľadali ľudia útechu vo viere v posmrtný život, lepší než ich každodenná realita. Európske umenie 1. až 6. storočia je významne spojené s podzemnými hrobkami a pohrebiskami, kde sa raní kresťania stretávali pri náboženských obradoch. A práve tu, zapracované v tmavých chodbách a výklemkoch, sa zachovali prvé prejavy stredovekého umenia. Pávy značiace nesmrteľnosť, kotva ako nádej, holubica stelesňujúca nesmrteľnú ľudskú dušu, Kristus ako dobrý pastier, staro- i novozákonné postavy, smutné, vážne, zahalené. Ešte aj dnes pôsobia tajomne, nadpozemsky a veľa významne. Po zrovnoprávnení kresťanstva sa snaha cirkvi po masovom šírení nového náboženstva premietla do budovania priestorov na kultové obrady. Kto by sa necítil pokorne v chráme, ktorého organickou umeleckou súčasťou boli nielen maľby na stenách, ale i napríklad okenné mozaiky s biblickými výjavmi? Najväčším chrámom bola päťloďová bazilika v Ríme postavená nad hrobom svätého Petra a zasvetená tomuto Ježišovmu učeníkovi. Na jeho mieste dnes nájdete renesančno-barokový chrám, ktorý ročne navštívia milióny ľudí. Popri mohutných chrámoch sa stavali i jednoduché kostoly, baptistéria určená na krsty či zvonice. Kresťanstvo sa obracalo k duchovnú a figurálna sochárska tvorba krásu ľudského tela odsúvala do pozadia, až úplne potlačovala. Reliefná výzdoba sarkofágov a kamenné náhrobky sa odkazovali na náboženské motívy. Stredoveká cirkev ako najvýznamnejšia spoločenská sila umenie vytvárala, ale i uchovávala. Azda najvýznamnejším počinom v tomto smere sú mnísi, ktorí pri slabom svetle sviečok za hrubými stenami kláštorov ručne prepisovali a maľbami ilustrovali knihu za knihou. Po rozpade Rímskej ríše sa aj východná časť Byzantská ríša v umení obracia nielen k typickým rímskym, ale aj granokresťanským a starogréckym kultúrnym vplyvom a tiež vplyvom Orientu. Vrcholné obdobie dosahuje niedlho po rozpade Rímskej ríše za vlády Justiniána I. Interiér byzantských chrámov býval zdobený precíznou mozaikou. Na význame nabrala ikonografia. Na dreve maľované obrazy sú zdobené zlatom a dôra sa klade na pokojný výraz v tvári. Zobrazovala sa i krajinka a ornament. Sochárstvo sa v byzantskom umení presadzovalo najmä v kamenných reliéfoch, ale i zlatnických prácach a dielach zo slonoviny. Z orientálnych vplyvov môžeme vidieť techniku e-mailov, kde sa priestor medzi plieškami v obraze vyplňal farebnou sklovinou a rám mal často zdobenie z drahých kameňov. Tam, kde Bospor oddeľuje Európu od Ázie v istanbulskom Zlatom rohu, v roku 537 vysvetili jednu z najvýznamnejších pamiatok na vládu Justiniána, svetoznámy chrám Hagia Sofia. Hlavnú kupolu podopierajú štyri mohutné stĺpy. Dolné podlažie bolo kedysi vyhradené mužom a horné s osobitným vstupom zase ženám. Napriek poškodeniu požiarom i viacerými zemetraseniami stojí dodnes a od roku 1935 plní úlohu významného múzea. Spomeňme ešte benátsky chrám svätého Marka, ktorý vďaka mnohým úpravám nesie rôzne prvky, byzantské v hornej časti a románske zase v spodnej.
Dve veľké i tri menšie kupoly vďaka množstvu okien prinášajú do interiéru chrámu dostatok svetla. V 10. storočí sa v západnej Európe presadzuje románske umenie, spájajúce kresťanské prvky s barbarskými. Popri obranných a iných civilných stavbách sa stavali aj stavby sakrálne, od jednoloďových kostolov cez rotundy a rozsiahle kláštory až po baziliky. Základným prvkom románskej architektúry je polkruhový oblúk. Z antických stĺpov sa vyvinuli románske, s členenou petkou a hlavicou zdobenou zvieracími a figurálnymi motívmi. Typickým stavebným materiálom pre kostoly býval najmä prírodný kameň, hoci zriedkavejšie sa využívali i pálené tehly. Pôvodne jednoduchý drevený strop bol v neskorších obdobiach vystriedaný valenou či rebrovou klenbou. Okná boli často veľmi úzke, vyplnené sklenenou mozaikou. 12. storočie. Vo Francúzsku vzniká gotika. Gotika bola v 15. storočí terčom posmechu ako vrcholný prejav nevkusu a úpadku. Ako vyzerá najtypickejšia stavba gotickej architektúry? Je to katedrála s lomenými oblúkmi a krížovou klenbou. Nesú sa znaky vertikalizmu, dynamizmu a odhmotnenia. Prvou gotickou stavbou vo Francúzsku je chrám Saint-Denis, ale bez pochyby známejšou je paríska katedrála Notre-Dame, ktorú preslávil najmä Victor Hugo postavou zvonára Quasimoda. Málo ktorá historická epocha mala tak významný vplyv na súčasnú podobu západnej civilizácie ako práve renesancia. Nadväzujúc na antickú kultúru sa obracia späť na človeka a jeho pozemský život. Prináša prudký rozvoj prírodných vied, technológií a hospodárskeho života. Práve v architektúre sú badateľné silné vplyvy antiky. Architektonická revolúcia sa nekoná len vo vzťahu k náboženskému životu. Popri milánskom kostole Santa Maria della Grazie či kupole Santa Maria del Fior sa začínajú budovať tržnice, radnice či školy. Kým ľudské telo ako umelecký objekt bolo pre rané kresťanstvo neznáme, v renesančnom umení slávi veľký návrat. Niet azda známejšieho sochára ako je Michelangelo a známejšie sochy ako Dávid. V tomto období sa ľudská tvorivosť pretavuje v tak významné diela ako Botticelliho Primavera a Zrodenie Venuše, Donatellova socha Dávida z bronzu či Michelangelove fresky v Sixtínskej kaplnke. Až do dnešných dní sa za najvyšší vzor renesančného človeka považuje Leonardo da Vinci. Jeho genialita sa prejavila nielen v umení, ale i vo filozofii, prírodných vedách a inžinierstve. Renesancia antiky znamená koniec stredoveku tak, ako bol pád antického Ríma jeho začiatkom.